Ahojte všetci, vítam vás v ďalšom videu tejto série a toto video bude hlavne o tréningu nôh, ale predtým si ešte povieme o nejakých zmenách a tak. Objemová fáza už skončila a teraz sa nachádzam v predprípravnej fáze, čo vlastne viedlo k zníženiu kalórií. Nejaké zmeny sú tam aj v tréningu, je to trošku taká voľnejšia fáza. Ale však presne o tom to je. A čo sa týka stravy, držím sa tam aktuálne v tréningový deň na nejakých 4500 kalóriách a v netréningový tam mám nejakých 4100. Takže pochopiteľne s tým trošku klesla aj váha, ale nič, s čím by sa nepočítalo. No čo skoro už pôjdeme do prípravy, takže brutálne sa na to teším a na celý ten progres, jak to bude vyzerať nakoniec. A ako som už spomínal, toto video je hlavne teda o tréningu nôh, ale najskôr si idem prichystať svoje pretréningové jedlo. Pretréningové jedlo máme nachystané a môžete vidieť, jak to asi vyzerá. A je tam 150 g rýžovej kaše, máme tam 50 g proteínu, pri chuť som dal od Cytecu vanila very berry, tam mi celkom chutí a je tam jedno jablko a troška škorice, takže delicious. Dáme to do seba a keď nám vytraví, pôjdeme si dať tréning nôh, takže sa vidíme tam. Pred každým tréningom nôh si snažím dávať aspoň na 5 minút bicykel. Nech sa poriadne tie nohy prekrvia. A pôjdeme na to. Takže jak aj predtým, prvý cykl dáme tam minimálne nejaké 4 rozcvičovacie série a potom pôjdeme na tie dve pracovné. Ideme na tú prvú pracovnú sériu, ideme na ten top setík, takže let's go. To pomaličky rozbieha. Takže ešte dáme back offset a ďalší cvik budú predkopy. Dúfam, že som trafil. Trafil. Si sa pozrel. Čo sa týka tréningu, tiež tam je o niečo menej pracovných sérií. Nech si trošku telo aj oddychne, nech sa trošku pripraví na tú prípravnú časť. Takže všetko má svoj zmysel a už nie sme v tom. 5 minutes later. Upravíme frízuru. Aj to si natočil? Díky.
dve rozcvičovacie a poďme to rozbiť. To sú tlaky. Tep 180.
toto bol môj tréning dvoch a za každý like, za každý odber vám budem veľmi vďačný a kľudne mi do komentáru napíšte, že čo by ste chceli vidieť alebo čo by vás zaujímalo. Tak každopádne vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte.